Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik a dnes tu mám pre vás video s prerábkou môjho mestského e-bajku PWI Libon. Je to mestský bike, ktorý je podľa môjho názoru veľmi dobrý, má 250W motor, netreba ho prihlasovať, sú tam dve baterky a ja som sa ho rozhodol upgradeovať tak trochu po svojom. Už som v minulosti jedno také video z Engine Engine Pro robil a celkom to malo dobrý ohlas, tak som zvedavý, čo poviete na prerábku tohto mestského fešáka. Ono sa to fakt nezdá, ale tých drobností, čo som tam zmenil, je pomerne dosť. No a všetko dôležité sa dozviete priamo z tohto videa. Tých komponentov je naozaj veľa, však. No a každý jeden upgrade, ktorý som tu urobil, nájdete v popise tohto videa, samozrejme aj s odkazom, kde som to kúpil. No a najdôležitejší odkaz bude na kúpu samotného bicykla. Ja som tento bike kúpil na e-shope Geekbuying, ktorí mi ho doručili za nejaké 3-4 pracovné dni. A kupón práve teraz na dvojbaterkovú verziu je v hodnote 1249 €, čo je podľa mňa veľmi dobrá kúpa. Tak poďme si niečo viac povedať o prerábkach, ktoré som tu urobil. Hneď na úvod si tu môžete všimnúť obrovské chromované riadidlá, ale o nich trošičku neskôr. Najskôr mám tu vymenenú vidlicu. Tá pôvodná, ktorú má PWI Libon, je pre mňa dosť mäkká. Ja keď si na ňu sadnem, tak hneď klesnem o 2-3 cm, čo sa mi veľmi nepáčilo a nedá sa nejakým spôsobom regulovať. Takže ja som si kúpil túto z AliExpressu, je to značka Buckloss, je pekne matná, má nejaký zdvih do 7 cm a dá sa tu trošku aj niečo nastaviť. Ja som si omylom kúpil vidlicu od Bolany, ktorá mala mať tiež nastavenie, ale tam sa to dá iba vypnúť alebo zapnúť. A tiež tá vidlica je mäkká. Takže ak máte nad 100 kg, ako mám ja napríklad, tak určite si kúpte radšej túto Buckloss. Ale ak máte niekto overenú vzduchovú vidlicu, ktorá by bola napríklad aj vyššia ako je táto, tak mi prosím dajte vedieť do komentára, čo mám kúpiť. Pretože na AliExpresse som síce niečo našiel, ale to uchytenie tej vidlice a toho stredového ramena, kde sa uchycuje napríklad svetlo, sa mi vôbec, ale vôbec nepáčilo. Takže dajte mi určite vedieť. No a keď som tuto pri svetle, tak všimnúť si môžete aj toto masívne svetlo. Svieti o niečo lepšie ako originál. Nie je to možno, že úplne to najlepšie svetlo, ale je to mestský bicykel a ja veľmi veľa svetla v meste nepotrebujem. Ale podľa mňa vyzerá a hodí sa k tomu náramne dobre. No a čo je výhodou tohto svetla je to, že cez Y-novú vidličku na M8 konektor som si napojil aj zadné svetlo, pretože PWI Libon nemá štandardné zadné červené, dajme tomu svetlo. Má ho ako súčasť baterky, ktorá je v tejto stredovej tube, ale nie je to ono. A o chvíľku vám poviem, že ako sa to dá spraviť. Tým, že tu mám novú vidlicu, tak mi bolo umožnené dať tu aj iný predstavec, iné tieto spacer, také podložky a táto podložka je nerezová, má skoro pol kila, pôsobí to na mňa perfektne, úplne to ladí s riadidlami alebo s ráfikmi bicykla. Potom tu mám BMX-kový presavec na 22 mm a toto tu sú 35 cm vysoké BMX-kové riadidla, ktoré sú z babety. Vy, ktorí poznáte, čo je to babeta, tak si to budete asi vedieť spomenúť, o čom hovorím. Ak nie, tak si pozrite nejaké tie fotky, ktoré som našiel na internete a tu pridal. Avšak tie babeťacké riadidlá sú asi potiaľto. A mne to prišlo strašne úzko. Takže som sa tu rozhodol dať také 5 cm rozširovacie vložky, podložky, alebo ako to nazvať. A celkovo riadidla majú teraz 75 cm. Rozhodol som sa tu takisto dať aj špeciálne kvalitné chromak gripy, ktoré stoja 30 €, ale stojí to naozaj za to. Ďalšiu vec, čo si tu môžete všimnúť, je to, že som tu kabeláž, ktorá bola v jednom rozdielu, na pravú a ľavú stranu s tým, že tieto vodiace lišty, ktoré schovávajú tú kabeláž, tak som sa ich rozhodol ešte takto ukotviť s takýmito velcro páskami, teda páskami na suchý zips. Dá sa to kedykoľvek dať preč, ak by som potreboval riešiť nejaký servis. Mne sa to takto páči, aspoň tie káble nejako nevisia hore dole.
Takisto som sa rozhodol tu zmeniť trošku plyn, aby to bolo pre mňa lepšie. Mám tu takisto veľmi hlučný Rock Bros zvonček, na ktorý ľudia perfektne reagujú. Toto by bolo všetko, čo som urobil vpredu. Ale chcem ešte upozorniť jednu vec. Ak budete robiť nejakú prerábku na PVI Libon, tak predný blatník som musel trošku prerobiť, tak aby mi to sadlo a táto vodiaca lišta, ktorá drží celý blatník pokope, aby som tu vôbec mohol uchytiť. Potrebujete tie piny, ktoré sú tu ako držiak toho predného blatníka, dať dole a nastaviť to vlastne ako keby opačným smerom. Vznikne vám tu síce taká menšia diera, ale tu takmer nie je vidieť. Najdôležitejšou a najdrahšou položkou pri prestavbe tohto bajku je tento uhlíkový remeň a toto 70-zubové koliesko, respektíve prevodník. Pretože je vôbec problém kúpiť niečo lacné alebo niečo, čo by fungovalo na remeňové typy bicyklov. A PVI Libon so svojím pôvodným 58-zubovým prevodníkom pri šľapaní na 20 km za hodinu sa dostávate do fázy ako keby šľapanie naslepo. To znamená, že krútite o 106 a stále idete pomaly. Toto to čiastočne rieši a so 70-zubovým prevodníkom môžete šľapať celkom v pohode 25 až 30 km za hodinu. Nad 40 km za hodinu stále sa dostávate do takého tzv. Ghost pedalingu. Avšak, keď chcete zväčšiť tento prevodník, musíte zväčšiť aj remeň. Pôvodný remeň má približne 114 zubov, tento, ktorý mám ja, má 130 zubov. Ale niektorí ľudia na internete hovorili, že im stačil aj 28-zubový prevodník. Je to možno, že spôsobené tým, že toto je verzia CE a potom máte International verziu a môžu tu byť nejaké modifikácie, neviem aké. Ja keď som tu dal 28-zubový prevodník, tak toto zariadenie, ktoré slúži na štelovanie týchto remeňových typov bicyklov, som mal úplne niekde na doraz vpredu. Stačilo o 2 zuby väčší remeň a mám to skoro na doraz, ale na úplne opačnej strane. Teraz to jazdenie je úplne v pohode. Mám však ešte pripravené kdesi na ceste 22-zubové koliesko tuto vzadu, ktoré by mohlo zlepšiť kadenciu vo vyššej rýchlosti. Toto pôvodné má 24 zubov. Uvidíme, či ďalšie 2 zuby urobia tomu nejakú lepšiu kadenciu alebo nie. No a taký menší detail je tu slovenský znak, slovenská vlajka. Je to reflexný prvok, takže večer by to malo pekne odrážať a pekne svietiť. To, čo je úplne super na tomto bicykli teraz po upgrade, je Harlequin sedačka. Je to pekne mäkká odpružená sedačka, keď na tom správne sedíte, nepotrebujete veľmi zadné odpruženie. No a keď sa presunieme pomaličky dozadu, môžete si všimnúť tento univerzálny nosič, zadný nosič, ktorý tu má také nejaké svoje chyby, ale kúpil som ho za 17 eur na AliExpresse, takže ja sa vôbec nesťažujem. Dal som ho tu, drží to, správa sa to v pohode, prešiel som na tom nejakých 200 km, nemám pocit, že by tam niečo sa uvoľňovalo alebo že by niečo praskalo. Myslím si, že toto je možno, že aj lepšia voľba ako originál, pretože ten originálny nosič stojí 100 a vôbec sa mi nepáči, ako je dizajnovo riešený, že viac menej on je uchytený iba tuto v dvoch častiach, vôbec nie je uchytený tuto. A to mi nepríde úplne v pohode. No a všimnúť si môžete aj túto 4-litrovú Wildman tašku, do ktorej nevojde asi všetko, ale nejaké základné veci, dôležité veci tu vojdu. Ja ešte plánujem dať jednu tašku dopredu na nárade a možno, že ešte jednu túto. Uvidím, ako ho v lete budem využívať. No a ak ste si trošku lepšie možno všimli, tak nevidíte, že vzadu by som mal nejaký držiak alebo nejaký support na zadný blatník. Totižto, tým, že tu mám zadný nosič, tak ja som sa rozhodol tu urobiť taký držiačik a tým pádom mi tento zadný blatník perfektne drží skrz tento zadný nosič. A taká drobnosť na záver tu je aj taký jazyk v úvodzovkách, predĺženie blatníka, aby ma to nejakým spôsobom veľmi neofrkalo. No a ako sa jazdí teraz, keď je to takto upgradeované? Ideme zhruba 20 km za hodinu a to pedalovanie je absolútne príjemné. Nemám pocit, že by som rýchlo spinoval so svojimi nohami. Ak by som tu mal stále ten pôvodný prevodník, ktorý PVI Libon má, tých 58 zubov, tak už teraz pri 20 km rýchlosti už by som šľapal o mnoho rýchlejšie. Čo sa týka držania samotných riadidiel, tým, že tu mám teraz tieto rajdy z babety a že som tu pridal aj takéto rozšírenie,
Je to neskutočný pocit, pretože všetko mám celé pod kontrolou. Tá šírka riadidel je zhruba 75 cm a jazdí sa mi naozaj super. Som úplne v podstate vystretý, nepotrebujem robiť ani to, ani to. Áno, možno, že kolena by som mohol mať vyššie a tým pádom by som trošku mal iný posed, ale mne to takto vyhovuje. Je to e-bike, toto není klasický bicykel analogový, kedy potrebujete mať trošku vystretejšie tie kolena. Mne sa na tom jazdí dobre. Svetlo, hádam, vidíte, svieti. Večer to svieti celkom v pohode. Mám tu už konečne aj zadné svetlo, takže mne sa na tom teraz jazdí o mnoho lepšie a mám pocit, že ten bike mám o mnoho lepšie pod kontrolou. A to je tá najdôležitejšia vec. Kontrola e-bike je vynikajúca, hlavne s týmito rajdami od Babety, s tým, že som ich ešte trošku rozsiahol, tak to vyzerá perfektne. A navyše, tie riadidlá majú taký back swap, to znamená, že taký vlastne zahnutie k smere k jazdcovi a tým pádom sa to drží ohromne dobre. Chcel som vám ešte ukázať, ako teda fungujú obe svetla v plnej praxi. Aj keď doteraz nechápem, prečo nemal Li-Bon už od výroby normálne zadné svetlo, ale spolieha sa len na svetlo umiestnené pod sedlom. No, myslím, že ten výkon je celkom dostačujúci na mestské použitie až. A aj počas dňa to celkom dobre aj vyzerá. A to zadné svetlo je tiež veľmi intenzívne, na to, že to stalo pár eur, super. Chcel by som sa veľmi pekne poďakovať niektorým používateľom vo facebookovej skupine, ktorí dali perfektne tipy a nápady na upgrady práve pre PVI Li-Bon. A jednou tou vecou som sa nechal inšpirovať, kedy vlastne úplne jednoduchým spôsobom sa dá docieliť, aby ste mali jednak dobré predné svetlo, ale zároveň aj zadné svetlo, pretože PVI Li-Bon má všade M8 tzv. Julep konektory, ktoré si viete napríklad prepojiť tak, že máte Y-nový rozbočovák, ktorý vám urobí to, že vlastne vy viete z jedného vývodu na 12 V, čo máte svetla, alebo na 36, alebo koľko to je, viete si z toho urobiť predné svetlo a rovno napojiť aj zadné svetlo. V popise tohto videa nájdete veci potrebné na to, aby ste mohli urobiť takýto upgrade na svojom bicykli. Nože to bolo všetko, čo som chcel povedať k videu o prerábke mojho mestského miláčika PVI Li-Bon. Verím, že sa vám video páčilo a ja budem vďačný za vaše komentáre, ako ste napríklad vy prerobili svoj bicykel, svoju kolobežku, svoj e-bike a tak podobne. No a samozrejme vďačný budeme aj za to, keď toto video budete zdieľať so svojimi kamarátmi a dáte mu samozrejme aj like. No a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTubeového kanála, za čo vám ja veľmi pekne ďakujem. No a spolu sa vidíme pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.